Deň 40 na ceste pešo do Afriky. A kedy inokedy točiť, kedy pre mňa idú záchranári, pretože ja hasiči, lebo som stratený tu uprostred ničoho, už počujem sirény, stratil som sa, začala strašná búrka a vlastne proste som prebehol nejakými kríkmi a zrazu som bol tu uprostred ničoho a neviem sa odtiaľto dostať, som celý dorezaný od trňov, takže som si musel zavolať pomoc. A už ich počujem, takže nejako sa odtiaľto dostanem, dúfam, do hodiny. A musím pokračovať celý, no lebo zajtra mi ide trajekt, takže potrebujem sa tam dostať čo najskôr, ale asi si budem musieť zobrať autobus na, neviem, na pár kilometrov, akože sere ma to, ale už som tu stratil 3 hodiny a už som dávno mohol byť kúsok pred cieľom, takže asi si budem musieť zobrať nejaký autobus a vykompenzovať si ten čas. Ale každopádne ja tam prídem. Ja tam proste prídem a nezastaví ma ani takáto situácia. Takže hádam sa všetko podarí, dám ešte vedieť.